dokonané dielo Krista, autorita veriaceho a lož otvorených dverí. Základ evanjelia, trest bol vložený na Krista. Boh potrestal hriech raz navždy na Ježišovi Kristovi. Preto Boh netrestá veriacich chorobou, chudobou ani útokmi diabla. On bol prebodnutý pre naše priestupky, zdrvený pre naše neprávosti, trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a jeho ranami sme uzdravení. Izaiáš 53:5. Kristus raz navždy trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby nás priviedol k Bohu. 1. Petrov 3:18. Ak bol trest už vykonaný, Boh ho nebude vykonávať znova na svojich deťoch. Choroba, chudoba a útlak nie sú Božím nástrojom. Ježiš jasne rozlíšil zdroj utrpenia. Zlodej prichádza len kradnúť, zabíjať a ničiť. Ja som prišiel, aby mali život a mali ho v hojnosti. Ján 10:10. Boh pomazal Ježiša, ktorý chodil, dobre činil a uzdravoval všetkých, ktorí boli posadnutí diablom. Skutky 10:38. Choroba a útlak nikdy neboli Božím vyučovacím nástrojom, ale dielom nepriateľa. Kristov kríž nie je choroba ani kliatba. Ježiš niesol kríž, aby si ty nemusel niesť trest. On sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme zomreli hriechom a žili spravodlivosti. 1. Petrov 2:24. Kristus nás vykúpil z kliatby zákona tým, že sa stal kliatbou za nás. Galatianom 3:13. Kríž veriaceho je nasledovanie Krista, nie prijímanie kliatby, ktorú Ježiš už niesol. Božia výzbroj rovná sa aktívny odpor zlu. Veriaci nemá trpieť pasívne, ale odporovať diablovi. Oblečte si celú Božiu výzbroj, aby ste mohli odolať úkladom diabla. Efežanom 6:11. Vezmite štít viery, ktorým uhasíte všetky ohnivé šípy zlého. Efežanom 6:16. Vzoprite sa diablovi a utečie od vás. Jakub 4:7. To, čomu sa nepostavíš, tomu sa podriadiš. Hriech neotvára zákonné dvere diablovi. Jedna z najnebezpečnejších lží je: zhrešil som a teraz má diabol právo ma ničiť. Biblia hovorí opak. Niet teda teraz nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristovi Ježišovi. Rimanom 8:1. Ak niekto zhreší, máme prímluvcu u Otca Ježiša Krista Spravodlivého. 1. Jánov 2:1. Hriech ovplyvňuje spoločenstvo, nie postavenie v Kristovi. Ježiš zrušil všetky právne nároky nepriateľa. Kľúčový text zotrel dlžobný úpis so zákonnými ustanoveniami, ktorý bol proti nám, odstránil ho tým, že ho pribil na kríž. A odbrojil kniežatstvá a mocnosti. Kološanom 2:14-15. Diabol mal jediné právo, zákon, ktorý nás odsudzoval. Ježiš ten zákon odstránil. Tým odbrojil nepriateľa. Bez zákona nie je právny nárok. Aké je tvoje postavenie? Si natrvalo posadený s Kristom v nebesiach a nie raz hore, raz dole. Spolu s ním nás vzkriesil a spolu posadil v nebeských oblastiach v Kristovi Ježišovi. Efežanom 2:6. V ňom máte plnosť. Kološanom 2:10. Toto postavenie je z milosti, nie zo skutkov. Záver ži v zjavení milosti. Stojte teda pevne v slobode, ktorou nás Kristus vyslobodil. Galatianom 5:1. Neprijímaj falošnú pokoru, náboženskú vinu, strach z diabla, teológiu porážky. Príjmi dokonané dielo, identitu v Kristovi, autoritu veriaceho, slobodu milosti, pravdu evanjelia, ktorá oslobodzuje. Amen.